čo, ja som toľko generácií so mnou spolupracovalo od začiatku z Lučince za tých vyše 60 rokov. To sa mi ani veriť nechce. To je strašne veľa, lebo tu boli problémy také, aj také ľudské, vychovávať a držať tých mladých ľudí. Ale pomáhalo mi to, že ten program sa páčil ľuďom, aj mladým ľuďom. A to lákalo, alebo aj láka aj teraz ľudí. Nakedy aj sa zabudne aj na sále ešte dačo. Sem tam ukážem, viete, aj keď sa snažím tú atmosféru dáko priblížiť, tak im rozprávam všelijaké príhody a potom mi povedia: "Páno Salovi, tak pekne rozprávate, ale takedy vám ani nerozumieme." Lebo sem tam poviem aj také starodávne výrazy, čo je s tým spojené a tak, a táto mladá generácia, dajme tomu, to nerozumie, ale podstatu rozumejú, a to o tom ide, voviezť ich do toho, lebo keď ja od nich chcem, aby z gurážov, s temperamentom tancovali a tak, tak nebudem si tam sadnúť na sále ako detko a unavený, hoci takedy sa mi aj tak žiada odýchnuť. Ale musím zadržať pred nimi, že ako, že vládzem ešte, že. Ale takedy, keď nevládzem, tak aspoň rečami ich sa snažím, a oni ma počúvajú. A to mne dáva mňa tak, taký spätný odraz, že na mňa aj pôsobí, že sa snažím tak voláku pred nimi. Keď možno aj pretvarovať, ale aby som nedetkovatiel pred nimi, alebo čože. Žiadny chlap, čo som aj, čo som, roky mám a čo. A to oni vedia. Takže to je, tá interakcia medzi nami je na zdravom takom základe. Za viac ako 60 rokov profesor Štefan Nosál vybral, vychoval a priviedol na javisko takmer 2000 mladých ľudí. A robí to dodnes.